glow when the lights off. Tell my bitch I make a living on the race course. Čaute ľudia, vítam vás u ďalšieho videa. Dneska by som vás ukázal, ako si spravíte intro zadarmo, ak by ste chceli spraviť kanál. A ešte možno nejaké iné vedľajšie veci, ktoré sa budú s tým spájať. Dobre, najprv potrebujete tieto dve veci. Legend a video show. Oboje je zadarmo a môžete si to proste zadarmo stiahnuť. Takže najprv otvoríte Legend a napíšete si, ako sa chcete volať. Napríklad, dajme tomu, napíšem tam Fero Jožo. OK? A potom dám, že to keľu som si teraz spomenul. Ak chcem nejaké pozadie, si dám túto pozadie. Proste dačo. Tak. A tu dám už takto. Klikím na to, že ukázať. A tu si vyberiem akú farbu, ako chcem vyzerať. Ja si dám túto. Táto sa mi páči dosť. Alebo nie, toto si dám. A dám si, a tu si môžete ešte vyberať takéto, takto a rôzne takéto. Je ich tu tam viac, tak ja napríklad dám toto. Dám lines, a potom dám, že download, túto či to vprave, jak to mám, a save as video. Musí to byť save as video. Tak. Hneď sa to načíta a dáte naspäť. Pôjdete sem a idete na video show. Zapnete video, kliknete video edit a vyberete si, čo tu chcete. Ešte tu mám to staré video zone, čo som dal špeciál, že tu stále mám. A vyberete si intro, ak chcete niekde pridať. Najprv kliknete na to intro, kliknete na to a dáte štart. Potom pôjdete sem music a tap to add music. Takže my music, alebo aj iné. A dajme tomu, že tam chcete mať toto. A vyberte si, ktorú časť z toho chcete. Tak napríklad ja dám, že napríklad dám túto časť. A táto časť tam bude. Vidíte? To musím takto na polovičke, aby to zostalo, radšej sa už niečo nebudú tak. A ak by ste chceli pridať to k videu, tak najprv to stiahnete teda. Počujete, keď sa to spracuje, dáte tak, not really, a nie YouTube, teda sakra, zrušiť, tak, zahodiť, tak, mám to stiahnuté, dám späť, video edit, ak chcete k tomu dať video, najprv kliknite na toto, tu máte toto, a potom vyberete video, ktoré chcete, napríklad dám tomu toto, tak, a bude to takto. A potom už iba dáte túto sem. Aha, tu som mal ešte to staré intro, takže to je jedno už. Som predtým ešte to intro. Takže dám teda toto radšej, lebo do keľu. Doplaču. Dám takto. A bude to teda to intro. A vidíte. A však keď už som tu, aby som zmenil tú hudbu. Ak chcete zmeniť hudbu, musíte dať, že music. Tuto music a tap to add music. A akú hudbu chcete, vyberte si teda, kliknete na to, akú chcete a máte to. A môžu dáte iba stiahnuť túto, čo je tá vpravo hore a vyberete si, či to chcete galériu alebo ako. A odporúčam dať save to gallery. Dobre, tak to by bolo asi všetko pre dneska. Exit. Dúfam, že sa vám video páčilo a že to aj nejako sa bude dať pre vás využiť. Tak lúčim sa s vami a uvidíme sa u ďalšieho videa.